tých babrákov v predchádzajúcej vláde, ktorí nám takéto dedičstvo odozdali. Druhá vec, veľmi dôležitá pre slovenských poľnohospodárov, je, že my neprepadneme módnym trendom a neustúpime, pokiaľ ide o dovozy poľnohospodárskej produkcie z Ukrajiny. Naďalej platí, že je tu určitý zoznam, nazývame ho sankčný zoznam určitých produktov, ktoré nemienime dovážať z Ukrajiny. Ja som na túto tému otvorene hovoril s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom a som mu vysvetľoval, že pán premiér, my si nemôžeme zničiť slovenské poľnohospodárstvo. My chápeme, že máte problém a potrebujete pomoc. Jediné, čo sme pripravení pre vás urobiť, je koridor cez Slovensko, ktorý zabezpečí vývoz ukrajinských poľnohospodárskych produktov. Ale pokiaľ ide umiestňovanie týchto produktov na území Slovenska, toto principiálne odmietame, pretože musíme chrániť slovenských poľnohospodárov. Podarilo sa nám, a to je tiež dôležitá vec, prísť s nástrojom, ktorý pomohol v súvislosti s odvodmi poľnohospodárom a potravinárom. Ide o odpustenie odvodov. Je mi ľúto, že opäť do toho vstúpila komisia, pretože zastavila toto oslobodenie od odvodov pri potravinároch, ale my pokračujeme pri poľnohospodároch a dúfam, že v spoločnom dialógu nájdeme aj ďalšie mechanizmy, ktoré budú pre poľnohospodárov zaujímavé. Hovorili sme spolu, čo sú najväčšie výzvy dnes pre slovenské poľnohospodárstvo. Všetci veľmi jasne hovoria, že nová spoločná poľnohospodárska politika je výzva pre každého a môžem potvrdiť, že je to dnes aj strategická agenda Európskej únie na ďalšie obdobie. Všetko bude záležať od toho, ako rýchlo vstúpi Ukrajina do Európskej únie, pretože to významne ovplyvní celú spoločnú poľnohospodársku politiku. Poľnohospodári na Slovensku veľmi správne hovoria, nemôžu sa každý rok robiť nejaké reformy, meniť parametre. Musí tu byť nejaká kontinuita, ktorá zabezpečí, že stabilita jednotlivých mechanizmov bude na prospech a nie naopak reformy budú spôsobovať, že tieto mechanizmy sa nám budú rozpadávať. Máme tu aj špecifické problémy. Dnes tu boli spomenuté závlahové systémy. Toto je výzva pre ministra pôdohospodárstva, ale chápem, že je limitovaný finančnými prostriedkami, preto vždy každý rok hľadáme nejaký špeciálny objem peňazí na niečo. Verím, že táto téma sa uchytí a budeme o nej spoločne so slovenskými poľnohospodármi hovoriť. Chcem zablahoželať poľnohospodárom z Voderad k výsledkom, ktoré majú. Viem, že sú významní producenti, nielen pokiaľ ide o obilie, že sú významní producenti, pokiaľ ide o zemiaky, pokiaľ ide o zeleninu. Sú tu obrovské sklady, pokiaľ ide o tieto produkty. Toto je cesta, ktorú treba podporovať. Slovensko musí byť čo najviac sebestačné všade tam, kde to je len čo trošku možné. Ďakujem teraz nielen tu domácim, ďakujem všetkým slovenským poľnohospodárom, počnúc traktoristom, kombajnistom až cez opravára v nejakej dielni, až po možno agronóma, až po ľudí, ktorí sa starajú o živé zvieratá, až po samotných manažérov, ekonómov. Všetci títo ľudia vytvárajú významný podiel na tvorbe slovenského národného bohatstva a preto sa patrí, aby sme ešte raz zablahoželali všetkým k žatve a to je aj dôvod, prečo som dnes prišiel medzi vás. Pán minister, páni, ďakujem veľmi pekne ešte raz za pohostinnosť. Ja by som navrhoval, ak je možné, že by sme teraz urobili minútovú prestávku, pretože ja chcem fotku v žite, či chcete alebo nechcete. Pre mňa to nie je ani humorné, ani smiešné. Pre mňa je to cťou, pretože ja som vyrastal na vidieku. Mne obilie vždy voňalo. Mne pole vždy voňalo. A preto by som bol veľmi rád, keby sme si tradičnú fotografiu z tohto prostredia urobili. Potom, ak dovolíte, pretože nie som celkom ešte pripravený na dlhé státie, by sme sa vrátili sem naspäť, aby som sa s vami rozlúčil. A nechal by som tu našich kolegov, aby odpovedali na vaše podrobné otázky, pretože ja mám nejaké veci naštudované, ale pokiaľ ide o profesionálny prístup, tu treba maximálne využiť prítomných ľudí. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a poprosím jednu fotografiu a budeme pokračovať.